Predovšetkým pre milovníkov poézie bolo určené podujatie, ktoré sa uskutočnilo 4. júla v priestoroch Holíckeho kultúrno-osvetového centra. Pod názvom V zámku a v podzámku pripravilo mesto Holíč v spolupráci s mestskou knižnicou literárny večer s historickou hudbou a tancom. Konalo sa s finančným prispením Fondu na podporu umenia z projektu Knižnica pre všetkých – putovanie regiónom. Táto akcia je vsunutá do zámockého leta 2018 a témou vlastne je zámok náš holičský, taktiež leto, aj básne a celý program sa bude niesť v tejto téme a k zámku, k nášmu zámku patrí Mária Terézia a preto z tohto obdobia sme úmyselne sem vložili tance. Po úvodných slovách organizátorky sa prítomným v mene účinkujúcich prihovoril jeden z protagonistov tanečného súboru Fringia. Následne pozdvihol pohár k symbolickému prípitku šampanským, ktorého fľašu otvoril sabrážou, teda useknutím hrdla šabľou. Tanečníci v dobových kostýmoch sa potom predstavili prvým zo svojich vystúpení. Návštevníci si popri poézii mohli v niekoľkých vstupoch vychutnať tance z obdobia 16. až 18. storočia v podaní súboru Fringia, ktorý sa ako jediný na Slovensku zaoberá tanečnou kultúrou, predovšetkým z obdobia vlády cisárovnej Márie Terézie. Umenie je aj okrem estetiky, aj o pozitívnych citových stavoch a rozhodli sme sa, že slovo poézie bude doplnené a že by to celkom harmonizovalo s dobovým tancom a tak sa nám tá myšlienka zapáčila, že nakoniec sme oslovili teda skupinu historického tanca a tak vznikol nápad a dneska si to otestujeme, že či to bol dobrý nápad, pevne verím, že bude. Dobové tance boli nevšedným doplnkom literárneho večera, v ktorom zneli predovšetkým verše básni členov Holíckeho klubu autorov a priateľov literatúry. O ich umelecký prednes sa už neodmysliteľne postaral známy slovenský herec Jozef Šimonovič. Stál sám malý. Žil tam pán bohatý, žena a dcer. Vypukla zlá vojna, chlapov tam brali. Odišiel, no všetci vstrebníci veria. Skľúčená vdova sa zavrela v kvôli. Aj slúžky kolo nej chodia, jak nemé. Oblóky zastreté, jedno stají boli. V zámocké kaplnke hľadala blaho, modlitbá útechu, podporu smutná. Céra sa topila v prepeku drahu. Poeticko-hudobný večer bol pre členov klubu autorov a priateľov literatúry po krátkom čase ďalšou príležitosťou prezentovať svojim priaznicom čas zo svojej tvorby. Návštevníci si tento raz mohli vypočuť básne, ktorých spájajú dve spoločné témy. Tematicky sme sa snažili poézie členov autorov klubu literatúry a priateľov poézie zamerať smerom k Holičskému zámku a smerom k tomu, že je vlastne leto už, tak básne sú zamerané ako na tieto tematické okruhy. Organizátori si na záver nechali malé prekvapenie. Dve historické delá rozozneli areál zámku salvami, ktoré pripomenuli dávny zvyk aj z čas Márie Terézie, keď sa týmto aktom uzatvárala významná udalosť či kultúrno-spoločenské podujatie.